Prosím vás, prosím vás, na sekundu môžete? Máme takú anketovú otázku. Kedy ste naposledy išli do piče? Ďakujem. Kúkam na ten starý byt, oči plné prázdnoty, čo vám povie taký ksicht, lásky plné názory, sopka, ktorá cez zem spí, koráb, čo nezakotví, u nás to už každý vie. Chodte všetci do piče! Všade vidím iba ľudí a veci, čo serú má. A keď mi to neveríš, natočím to, jak nem tu dá. Nechceš tu byť so mnou, tak bež! Ja som v pohode. Chodte všetci do piče! Poď sem, poviem, to viem presne, lebo som tam bola. Môžem 100% prehlasovať to, že to je moje. Môžeš reklamovať, aj tak to nepomôže. Chodte všetci do piče! Ešte jedna blbá poznámka a ja fakt vybuchnem, pribuchnem Degešovi hlavu do dverí hneď ak tam vykukne. Za to, že to hraje na mňa tak, že ja len piču viem. Milujem týchto kokotov, neberem výkupné. Prekopávam stenu tvojho bytu, darmo pičuješ. Sedíš tam vo vlastných hovnách, klepeš sa jak cikule. Podcenuješ to, čo spraví taký starý mešuge. Výborne, chodte všetci do piče! Chodte všetci do piče!